Vítajte, milí seniori, srdečne vás naozaj, veľmi som rada, že ste tu, že sa vidíme v klube seniorov, pretože aj po celý tento rok vám chceme predstavovať zaujímavých, originálnych, aktívnych ľudí vo vašom veku, ktorí okrem svojho životného príbehu, verím, že dajú aj dobré tipy, ako sa nejakým spôsobom udržať v kondícii a byť v živote spokojným a šťastným, aj keď sú seniormi. Tentokrát naše pozvanie prijal docent Jozef Mendel, ktorý je dlhé roky bol predsedom Ústavu anatómie Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave. Založil ju, bol pri jej zakladaní, pre študentov vytvoril unikátne anatomické múzeum, ktoré roky funguje a kde vytvoril aj vlastnoručne vyrobené preparáty. Niečo z nich aj uvidíte. Keby sme netušili, že sú to artérie a cievy, tak si povieme, že sú to perfektné umelecké diela, takže o tom bude reč. No a samozrejme nesmieme opomenúť ani jeho zážitky rybárske, pretože je vášnivým rybárom. 59 krát bol v Norsku a jeho špeciality sú známe široko, ďaleko a veru chutia. Chutilo by vám, milí seniori, možno si nejakým spôsobom privyrobiť, zažiť niečo iné, možno si splniť svoj detský sen. Stále je to k dispozícii, ak ste kedysi snívali o nejakej hereckej úlohe alebo ste chceli účinkovať v zaujímavom projekte. Máme túto možnosť a dokonca seniori sú veľmi vítaní, pretože ich je málo. Nemusíte byť krásni, môžete byť zaujímavý typ a dostanete pozvanie na účinkovanie v reklame. Akým spôsobom to funguje? O tom sa tiež v dnešnom klube seniorov porozprávame, takže možno na trošku privyrobenia si. Čo ale máme úplne zadarmo aj dnes, sú samozrejme knižky, CDčka, ktoré opäť máme pre niekoho z vás. Ak nám pošlete mail, môžete získať napríklad zaujímavý projekt CD 2 strany. Nech sa páči, pokojne si on zavolajte. Buď len požiadajte, alebo nejakú otázku na dnešných hostí, budeme veľmi radi. Najjasnejší súmrak je napínavá, aj krimi záležitosť. Verím, že niekoho z vás ešte stále sú dlhé zimné večery poteší. Rovnako ako horúce objatie, to je zasa nádych romantiky, tak nech niekomu padne vhod. Toto sú knižné publikácie, píšte nám, adresu vidíte. No a v tejto chvíli ja si dovolím začať, nech už nie je mňa veľa, a začnem citátom. Pacienti sa nepredbiehajú, nefrflú, nemôžu vám dať úplatok. Aj takto o svojej práci dokáže s nadhľadom hovoriť môj prvý dnešný vzácny host. 3 rokov profesíne venoval zdravotníctvu, vlastnoručne vyrába preparáty pre anatomické múzeum, ktoré vybudoval. Rybársku vášeň, tu má vybudovanú roky, morské živočichy ho dobre poznajú, tak najvyšší čas, aby sme ho bližšie spoznali aj my. Pán docent Jozef Mendel. Ďakujem. Vítajte u nás. Ďakujem pekne a všetkých pozdravujem. Dovolím si pozdraviť všetkých, čo pozerajú. No a začnem tým prvým, čo sme sa dohodli, teda niekoľko slov o anatómii, ktorá sa stala môjim životom vlastne od môjho, dá sa povedať, štúdijného začiatku, keď som sa dostal na vysokú školu. Vtedy bola anatómia 2 roky, teraz to tlačia na 1 rok alebo 2 semestre, neviem z akých dôvodov. No a vtedy sa mi anatómia aj zapáčila. Čím vás zaujala, fascinovala najviac? Zaujalo ma to pozorovaním a potom ďalej, keď som rozvíjal svoj záujem v tomto smere, som bol postupne demonštrátor, vedecká pomocná sila a v poslednom ročníku som robil už asistenta na Anatomickom ústave Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Postupne som potom sa dostával hlbšie a hlbšie aj zo zahraničnej literatúry, ktorá sa ťažko zháňala, ale hlavne poznaním, teda pitvou, ktorá začínala vlastne už u starých Egypťanov, kedy sa dostávali do tela človeka tým, že museli pripravovať mŕtvoly na balzamovanie, tak to boli prvé poznatky a tie sa potom rozvíjali stále ďalej a ďalej až do dnešných čias elektrónovej mikroskopie a tak ďalej. A postupne sa stávala pitva človeka aj dnes teda rozhodujúca hlavne už vo forenzných prípadoch, teda v oblasti súdneho lekárstva a tak ďalej. No moja ďalšia činnosť bola taká, že som sa zúčastnil a mal som tu česť, že ako slobodný hneď som rok pracoval, bol pridelený na Ústav anatómie v Martine, kde ma nechceli pustiť, ale ja som bol z južného Slovenska, otec z Komárna a tak ďalej. Ťahalo vás to na dolniaky. Ťahalo rybársky na Dunaj a na tieto nížiny. No, potom som pokračoval v ďalších profesných postupoch
až sa mi vyše 40 rokoch na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského na anatómii som sa dostal k možnosti založenia ďalšej lekárskej fakulty, ktorá sa nespomína. Bohužiaľ, aj pani ministerku som minule počul, že na Slovensku máme 3 lekárske fakulty. Nie je to pravda. Máme Lekárskú fakultu Košice, Lekárskú fakultu Martin, Lekárskú fakultu Univerzity Komenského a Lekárskú fakultu na Slovenskej zdravotníckej univerzite, ktorú ste spolu zakladali. Kde som bol 10 rokov tiež vedúci ústavu anatómie a vlastne tým som umožnil, lebo bez anatómie lekárska fakulta nemohla existovať. Tak ma vlastne zlanárili ako futbalistu zo starej fakulty, za čo som mal dosť nenávisné reakcie od kolegov a tak ďalej. Verím, ale myslím, že ten prestup, keď sme v tej futbalovej terminológii, stál za to. Stál za to, lebo som si rozšíril obzory a mal som možnosť sa venovať, čo výsledkom je Anatomické múzeum, ktoré stojí za pozretie a dá sa povedať, že je to jedna z rarít. No poďme si o ňom porozprávať, pretože to je naozaj rarita. Ja ukážem, preparáty, ktoré tam vidíte, sú aj osobnými výtvormi nášho hostia. Pán docent, vy ste umelec, ale z ľudského tela, čo je neuveriteľná kombinácia. O tom by sa dalo tiež rozprávať viac. Napríklad jeden z preparátov obličky som mal aj na svetovej výstave v Bangkoku, kde dosiahol ocenenie. Ja som tam samozrejme nebol, lebo boli tam funkcionári. Ale také, čo sa mi pod rukami vyskytovalo a dá sa povedať zázraky, napríklad tento obrázok, čo sú otlačky srdcových ciev. Keď si to podrobnejšie všimnete, keď som to prvýkrát po 2 rokoch sa mi to podarilo, lebo nie je to také jednoduché. A držal som to v rukách, nakoniec preparát skončil tak, že mi ho ukradli, ale chcem povedať, že každá najmenšia cievka, keď troška zhrubne aterosklerózou, ktorú máme v postupom veku každý, tak máme pichanie, bolesti a tak ďalej. Keď sa upchá väčšia cieva, tak je to infarkt. Dneska našťastie infarktoví pacienti prežívajú. Áno, infarktoví pacienti prežívajú, lebo vďaka technikám, ale tiež nie vždy. A bohužiaľ sa srdcové choroby, ktorých je vyše 50% zomiera na cievne a srdcové choroby, presúvajú do mladšieho veku. To je aj jedna z mojich prvých knížiek o srdci, ktorá patrí medzi moje, dá sa povedať, skoro najobľúbenejšie. A toto sú opäť vaše obrázky? Všetky obrázky, aj v ďalších knižkách, ktorých som napísal vyše 30, som si kreslil sám. Samozrejme okresloval, skicoval a tak ďalej a preštudoval značné množstvo kníh, tým sa nechcem chváliť, ale proste ma to bavilo. Ale ono je to aj ako učebná pomôcka, toto však? Áno, študenti si to veľmi obľúbili a dodnes ešte stále mám záujemcov o moje vytlačky mojich rôznych knížiek, ktoré sa venujú jednotlivým tematikám. Potom na druhom mieste by som povedal o knižke o chrbtici, ktorá je druhým miestom, ktoré človeka trápi, by som povedal, po srdcových chorobách. Tá je tiež, dokonca mi povedal jeden pán primár z neurológie, že keď má pacienta Jožo, tak na tejto knižke ukazujem, kde má poruchu a kde ho to bolí a čo sa dá robiť a čo sa nedá. Pán docent, toto je pre študentov alebo aj laik si z tej knižky môže? Môže aj. Dneska už laici sú tak vzdelaní, že... Áno, doktor Google úraduje, takže nájdeme si čokoľvek. Niekedy vyprávajú viac ako lekár. To je pravda, s tým súhlasím. Takisto televízne reklamy liekov a tak ďalej. Ale vy ste niekedy kreslili? Lebo toto sú všetko veci, ktoré... Ešte ma to aj stále baví a mám aj v Norsku, to je tej ďalšej etape, keď som chodil do Norska, som si pofotil krásnu norskú prírodu a na základe tých fotiek aj malujem dodnes ešte obrázky. Jeden taký obrázok na ukážku som len doniesol. Pán docent, vy ste aký renesančník? Maliar, umelec, preparátor, ešte preparáty sme... Robil som len prírodu, áno, a nejakú galériu mám v Norsku, nejakú mám v Česku, najnovšie nejakú pri nejakej chatovej oblasti v Dunajskej strede a ešte mám ďalšie požiadavky, ale umelecká múza vás musí nakopnúť a takže striedavo je oddych a tak ďalej. Ale ešte stále ma to baví v tomto smere. No a ešte som nedokončil o tých fakultách, teda prosím nezabúdať na tú 4. lekárskú fakultu, to je Lekárska fakulta Slovenskej zdravotnej univerzity,
ktorá tam bola zriadená, aj to môžem povedať, na príkaz Európskej únie, lebo na Slovenskej zdravotnej univerzite sa skúšali atestácie a bolo nariadenie, že musia tam byť aj pregraduálne štúdium, nie len postgraduálne. Takže odtedy bola otvorená táto fakulta a má dosť veľa nepriateľov. Ja sám som sa dostal potom vzhľadom k tomu, keď som tam začal, nebola pitevňa a tak ďalej zariadovať. Takže som si vybavil skorej v Prahe u pána profesora Greena na prvej lekárskej fakulte, kde mi bolo umožnené chodiť s mojimi študentami, bolo mi tam umožnené aj prednášať párkrát. A jedno môžem poznamenať, že úroveň anatómie v Čechách je jednoznačne vyššia ako vaša, aj keď je to môj obor, čo som tam zažil a mal možnosť prežiť. A ešte takú zvláštnosť, že pán profesor Green z prvej lekárskej fakulty, lebo tam sú 3 lekárske fakulty Karlovej univerzity, mi dovolil sa podpísať do takej hrubej kroniky, kde som asi 400 strán podo mnou mi ukázal, bol podpísaný jeden z najznámejších lekárov našej doby, o ktorom bol aj napísaný natočený film a volal sa Andreas Vesalius. No, takže k tomu by som ešte chcel povedať, že heslo, ktoré mal pod svojím obrazom, potom ho popravili po vojne na Bielej hore. Jeho lebka bola, to sú už také veci, ktoré by sa dali dlho rozprávať, vystavená rok, kde ho ohľadávali vrany a tak ďalej. Ale heslo, ktoré mal pod svojím obrazom, som vo veľkom napísal a je na obrázku v pitevni na Slovenskej univerzite. Je tam aj tento citát, hej? Áno, tento citát, ktorý si veľmi vážim. Dal si Bože telu vzhľad, rozumu bystrosť, jazyku výrečnosť, menu slávu, daj, Pane, duši život. Pekné. Je to skutočne na zamyslenie. Tento pán, ja som sám mal možnosť ešte, jeho dedo pochádza, si ho trocha prisvojujeme, lebo jeho dedo sa narodil v Osne pri Martine. A ja som bol tam aj, kde má pomník, aj svoju sochu, tak keď som vyučoval na lekárskej fakulte Jeseniovej v Martine. Takže vlastne na 4 fakultách som mal možnosť porovnávať. Anatómia, keby to mal hodnotiť, stále hovoria, potrebujeme viac lekárov, potrebujeme viac stomatologov, ale nikto nepovie, že kto týchto ľudí má učiť. My by sme ich aj mohli pobrať a tak, ale väčšina univerzít si zoberie zahraničných študentov, za ktorých dostane peniaze a našich študentov nemá kto učiť. Nikto nechce učiť na teoretických disciplínach, medzi ktoré patrí aj anatómia. Ešte na záver by som jedno povedal, že anatómiu pokladajú, že je to oče náš medicíny. Je to základ chirurgie aj ostatných vied, takže neurológie, tak toľko by som o mojom najobľúbenejšom predmete, v ktorom ešte mám možnosť. Vy ste povedali, že ťažko porovnávať, ale predsa len tých 63 rokov troška si toho porovnania pýta, aký bol záujem z tej druhej strany, zo strany medikov, budúcich lekárov o vedy. Či boli takí, či sú takí fanatici možno ako vy, ktorí ste povedali, že chcem robiť presne toto. Viete čo, táto doba je taká, je to doba mobilová, počítačová, taká. Aj skúšky, ja keď sa opýtam mojich vnúkov, ktorých mám 4, že koľko knížiek prečítali, povedali, že ani jednu. Tak to je to smutné, ako žijeme. Čiže kde je obrazotvornosť, kde je potom nejaké také rozmýšľanie. A ďalej mám nakoniec aj dceru v anglickú lekárku a teraz sa zavádzajú manuály. Čiže dostanete 25 bodov a podľa toho musíte liečiť. A keď jeden dáte iný, tak vás vyhodia. Takže takýmto smerom smeruje medicína a smeruje to k tej umelej inteligencii, bohužiaľ. Jak to bude ďalej? Mne to napadlo v súvislosti, ako ste hovorili o pitvách, lebo sa hovorí, že už do budúcna nebude treba, že umelá inteligencia spôsobí, ale zase človek, ktorý drží v rukách tie veci, vy určite poviete, že asi to je podstatná záležitosť. V ruke srdce ľudské môžu byť všelijaké sci-fi a čo ja viem, aké trojrozmerné a tak ďalej. To nemôže nahradiť. U tých lekárov napríklad
aj tú predstavu v tom tele, aj keď je to akékoľvek. No. Pán docent, poďme o takých ťažších vecí. Možno máte smutné srdiečko z toho, že prosto tie veci nejdu možno tak, ako boli kedysi, alebo ako ste sa ich snažili vybudovať. Ale jedna vec funguje a fungovala 59 krát. 59. Vy ste boli v Norsku, ste vášnivým rybárom a toto chceme opäť odkázať všetkým seniorom, že nech sa im v živote deje čokoľvek, za ten život sa nepríjemné veci udejú, ale vždy treba mať čosi, pričom to srdiečko poskočí, pričom zase je veselšie a príjemne a to je vaše Nórsko a rybačka. Tu zase by som chcel k tomu povedať, že prečo som tam chodil vlastne. Prvý raz samozrejme ohlupnutý a nevediaci nič, som sa postupne zdokonaloval, učil, ale fascinovala ma samota, keď ste vyšli do nejakého norského fjordu na člne, ktorý som mal možnosť šoférovať sám a boli ste tam sám a 3 metre od vás sa vynoril tuleň a pýtal si rybu, tak už boli naučení. No takže boli to skutočne aj tie obzory, západy slnka. To sa nedá povedať, hoci aj adrenalínu tam bolo veľa. Mne sa veľmi páči, že vy ste tam chodili autobusom, lebo pre vás aj tá cesta bola fascinujúca napríklad. No po ceste mala svoje zážitky, nakoniec ísť aj tou loďou z Dánska do Norska, 12 poschodov, 4 poschodia pod vodou a tak ďalej, to všetko boli zážitky. No a bolo to také zložitejšie, ale prekonali sme to, dá sa povedať, ale už sme sa tešia vždycky na to, čo nás čaká. Takže, a boli úlovky dobré? No, úlovky zo začiatku. Máte aj rekordy svoje, alebo neberiete na to takto? Na rekordy som ja nebral, lebo ja hovorím, že aj napríklad na Vianoce 2-kilový kapor je lepší ako 10-kilový. No tak to, že jak sa hovorí o mladosti a tak ďalej, to nechcem rozvíjať. No ale úlovky postupne veľmi klesajú a už som to spomínal, alebo hovorím to aj všeobecne, aj teraz, čo boli kamarádi, chytili napríklad 4 obecné tresky, z toho 2 boli chore. Rozmnožili sa tuleni, ktorých už Nóri idú nejak ubiť, lebo prenašajú parazity. No a potom rybárske lode, nie rybári, ale my sme si mohli tiež zobrať 10 až 15 kg mrazený filet, ale nórske lode, 3 lode za sebou s veľkými sieťami a čo do nich padne, včetne delfínov chránených, všetko odchádza. Takže asi takýto je súčasný svet, no a ekológia súčasného sveta. Ale ináč v Norsku bolo krásne, no, tej pocit tých menej ľudí, ktorí sa tam nachádzajú. Tá sloboda a taký pokoj iný, keď na tom mori ste a fungujete. Neviem, kto vás učil variť, pán docent, ale robíte skvelé špeciality práve z tých rybiek. Ste s tým známi nielen po vašej univerzite, ale rozdávate halásle, rybky a také. To je tiež koníček alebo vášeň? Tak to som sa postupne učil. A halásle je teda polievka, ktorá je národná maďarská a južné Slovensko. Tam aj na Vianoce väčšinou robia halásle a vždy, keď som bol v nejakom podniku, včetne Budapešti, som si vždy objednal, aby som mohol porovnávať, vylepšovať a tak ďalej. Lebo napríklad sa mi stalo aj na jednej z najdrahších teda reštaurácií v Budapešti, že halásle bolo zo sumca, krásne všetko, ale bahno, čisté bahno. Čiže podstatou je kvalitné ryby, to je jedno aké. Aj teraz som robil na Vianoce pre veľa ľudí, kamarádov, z 11 druhov ryb. Čím viac druhov ryb sa dá, tak tým je halásne kvalitnejšie. Ostatné, včetne červeného vína a špecialit, to už sú tajomstvá každého kuchára. Dobre, to už nebudeme vyzvedať. Není to jak aj guláš, není jeden guláš. Áno. Takže tak je to aj s halásle. Ale je pekné, že si viete aj takto dopriať, lebo rybky sú určite zdravé a opäť to má aj to svoje pekné, že chytíte čosi, pokračuje to niekde a ešte mám z toho aj kulinársky zážitok a zdravý. K tomu zdraviu by som chcela ísť, pretože túto poslednú časť nášho rozhovoru, ktorý by sa dal hodiny, lebo váš život je nesmierne zaujímavý, pán docent, ale venovať predsa len tomu, o čom sú tie vaše knižky, aby sme sa nedostali do tej vašej pitevne, aby sme aj ako seniori čo najviac sa snažili vydržať aktívne. Poradte nám, čo robíte, že fungujete, držíte sa v zdraví. Viem, že tam patrí pohyb a šport isto.
tak od malička to bol úplne iný život. Sme boli vonku, od vidíš do nevidíš. Televízia nebola, mobily neboli. A športoval som všetky druhy, od vodného póla, plávanie, hokej. To sa ani nedá vypočítať. Najviac ma chytil futbal a ešte dodnes máme partiu lekárov, fotbalistov, ktorí sa už 60 rokov stretajú každú stredu. Je nás do 40, vždy nás chodí 20-23. A ešte aj hráte, alebo sa len stretávate? Máme tam mladších, tí starší chodíme na keci, ale vždy jeden podáva a potom sa to mení a my ostatní debatujeme, mladší si zahrajú a ten, čo podáva, vždy dá večeru a raz za týždeň takto nám to. A všetci chodia a veľa odborníkov si tam dohodneme aj nejaké vyšetrenia a tak ďalej a tak ďalej. Takže patrí to tiež takým potešeniam a na tú stredu sa už všetci a po obede tešíme. No to by bolo skutočne aj k tomu vareniu, že tiež je to, keď vidím tie porcie maličké v tých hoteloch a tak, to je aj to bez servítky. No len niekto povie, že je to zdravé. Také, tak je, no, že jesť zdravé s rozumom. napríklad by sme 2-3 krát týždenne mali jesť ryby. A ovocie samozrejme len, že... A dodržiava to rybár? Ale áno, snažíte sa? relatívne áno, ale je to dosť zle, lebo všetko je konzervované. Ečka, ale čo už vyžijeme. No. Aj s tými rybami teraz, čo to tí Japonci robia, že 30 rokov budú vypúšťať z Fukushimy, teda z tej elektrárne radioaktívnu vodu. No asi to tým oceánom nepomôže. Lebo oni si stanovili hranicu a že táto hranica je dobrá. No, ale to sú už veci, o ktorých by som vedel rozprávať, neviem koľko. A ktoré vás verím, že trápia, lebo keď pri tom mori ste a vidíte, ako ten život funguje, ako to dokáže byť v symbióze, ako to dokážeme úžasne pokaziť, tak to sa asi na to ani nepozerá, ani nepočúva a ani nevidí dobre. Ináč človek hovorí, že nemá sledujem všetko nové a tak ďalej. Teraz najnovšie ma ohromila správa, že nemali by sme nič piť z plastových fľaš. Že toľko je tam tých únikov, že prakticky aj ja si myslím, že to obchod bude realizovať, že znova prejdeme do skla. Áno, lebo také všetko je v plastoch a tak. A všetko vychádza napriek tomu, že ideme niečo ochraňovať, ale ničíme druhé. No. Takže to k tej medicíne. No ešte by som k tej medicíne a k tým knižkám chcel povedať tretiu vec, ktorá má najväčší záujem medzi knižkami, to je anatómia sexu. Aha, tu sme ešte neukázali. Kde sú skutočne všetky múdrosti, ktoré som sa kde dočítal, včetne detálne vypitvaných určitých častí, ktoré u muža, u ženy, aj s historickými názormi. Je to knižka, po ktorej ma ešte stále, kto ma stretne, tak si vypituje. Vyšla už asi v 5 vydaniach. No, takže je to skutočne jedna veľmi zaujímavá knižka, ktorá poučí človeka, tak by som povedal. Lebo dneska v tom poučení... A vy si čo si vymyslíte, idete to písať a hneď vám k tomu napadne obrázok, urobíte, nakreslíte. Ako funguje vznik takej knihy? Viete čo, to sú dlhé roky toho prednášania. Ja som prednášaval 300 ľuďom. No to sme ešte nespomenuli. A to som mal aj 100 knižiek, z ktorých som si vyberal. Potom som si to prekreslil, kedy sa to len fotilo a potom som si to začal prekreslovať a všetky moje knižky sú už ručne mňou prekreslené a dané. Z každej knižky aj CD-čko potom bolo a dodnes to študenti majú radi, lebo každý, kto sa dostane k nejakej funkcii, chce prerábať napríklad štúdium. Ten dá mesto jedného predmetu 2, druhý príde dekan, dá mesto 2 rokov toho 3 roky iné semester a tak ďalej. No, to všetko škodí nášmu školstvu, no ale to už je vec, jak s tým príjmaním medikov. Hovorím, že príjmame medikov, príjmime ich, ale kto ich bude učiť? Učíte ešte aj dnes? Ja ešte mám taký ako dozorný, určitý mi dávajú 4. rok, taký akoby nadhľad pitevní a nad tými preparátmi, ktoré som robil. A ešte stále ma napadajú nejaké veci, no. Len do toho treba mať zanietenie. No. A treba, aby to človeka bavilo. A hlas na to máte. Akým ste boli pedagógom? Ja viem, že to by som sa skôr mala tých študákov vašich opýtať, ale či prísným, alebo či sa vtipkovalo, alebo ako to bolo? Snažil som sa byť vždy objektívny. Snažil. Niekedy to nešlo, jak to bolo volakedy, ale snažil som sa byť
nekúkať sa na to, čo vie. No ale napríklad, čo ma mrzí aj teraz, jak som prestal skúšať asi 3 roky, už hneď spravili toho z 5 otázok, ktoré sme mali zavedené, aby ten človek musel celý obsah anatómie sa naučiť, tak už to zmenili na 4. To sú také veci, ktoré ma mrzia, lebo to je znižovanie kritérií. A keď som videl, jak sa učí v Česku, tak si myslím, že tie kritériá u nás sú menšie. Ale je to z toho, že není tam ľudí, ktorí by to bavilo. Ja hovorím, šťastie človeka vôbec všeobecne by som mohol tým aj uzavrieť, že šťastie človeka je, keď robí to, čo ho baví. A mňa toto skutočne celý život bavilo a baví ma to dodnes. A naplňa. Spomínali ste Česko, spomínali ste zahraničie, tam máte dcerku. Vy ste nikdy nechceli takto prchnúť za možno lepšími podmienkami? Viete čo, tedy jednak sme boli, keď som ja začínal, sme boli obmedzení rečovo. Viete, na najvyššie trocha nemčiny a ruštinu. No. A takže zmenil cestovanie do NDR alebo do Maďarska. Takže tie podmienky sa úplne zmenili, najvčasne tých technológií. Však dneska ale som jednoznačne, keď vidím proti tí malé deti v škôlkach všetko s tými netbookmi, s mobilami, ešte v kolíske, či v kočiku, a už má mobil. No kam to povedie? Tí ľudia budú slepí, budú hluchí a nebudú vedieť rozmýšľať, lebo keď niekto neprečíta žiadnu knižku, tak on nemá žiadnu obrazotvornosť. Ste aj detkom, snažíte sa týmto spôsobom vplyvať na vnúka? Viem, že je ďaleko, ale predsa len. Tak vnúkov mám, dá sa povedať, vydarených. Každá dcera má 2. V Anglicku tá, čo jej robili veľmi zle, lebo mala červený index, robila na anesteziológii, potom odišla do Anglicka a nechce sa vrátiť, tak tá má jedného syna u nás v 5. ročníku medicíny, je veľmi úspešný. A druhý syn sa upísal, ja hovorím, že po mne, lebo ja som bol vždy, musím sa aj chváliť, dobrý z matematiky, upísal sa umelej inteligencii a to sa robí z jedného takéhoto laboratória a tam má všetko oblepené a kontrolujú to. Není jak u nás, že keď tomu robíte, že si robíte, čo chcete. On je sledovaný celý ten čas za minútu na minútu a je v spoločnostiach od Ameriky po Anglicko, po veľa štátov. Čiže ani nechce vedieť, čo robí, lebo celá umelá inteligencia podľa mňa smeruje veľmi nebezpečným smerom. Lebo to chytá armáda, chytajú to vojaci a či to dobre skončí, to neviem. To by som nechcel povedať ako taký prírodný typ, no, ako človek. Konce, pán docent, necháme tak úplne na koniec našej debaty. Povedzme, čo vás ešte v živote možno v tomto veku teší, baví, čo by ste možno poradili ľuďom, ktorí vás teraz počúvajú, ktorí by chceli mať okrem toho úžasného hlasu aj možno takú energiu ešte, že aj keď hovoríme o ťažkých veciach, ale ešte stále ten úsmev máte, takže ešte stále si myslím, že na čo je sa v živote tešiť. Jednak to, že som už povedal o tej práci, keď človek celý život robil, čo ho baví, toho neopustí. Ale za druhé to je tešiť sa. Nie od rána stanem, nechcem hovoriť dopoznám takých, od rána stanem a nie, čo prší, zase prší, nie pekne, zase pekne. Proste tešiť sa, že prší, tešiť sa, že sneží, tešiť sa, že na obed budem mať nie rezeň a samé mäso, alebo že si môžem rybku urobiť. Proste sa snažiť, dneska hlasili, že bude mesiac blízo Saturnu. Že veľmi pekné, tak uvidím, či to bude vidieť, lebo bola mladá. Čiže detaily. Proste tešiť sa už na zajtra. Aj ten môj jeden vnuk, ktorý robí tú umelú inteligenciu, dbá na svoju postavu, lebo deti sú dneska obezné. Tak si dáva pozor a keď je spať, čo Sámko sa volá, takú Sámko, čo, no už sa teším, čo bude mať na raňajky. Viete, a s tým ide spať. Tak no vždy je sa na čo tešiť, len si to musíme nájsť, tie drobné radosti. Teraz už keby som išiel ďalej, že pohľady na krásne ženy a tak ďalej a tak ďalej. Vy viete polichotiť, pán docent, s vami. Vás ešte zavolám do nášho klubu, určite. Ďakujem veľmi pekne, no príjemné. Človek v mojom veku by tu tak 4 dní mohol rozprávať. No. A vždy je to múdrejšie, jak pozerať, to zase uľavím na politiku a na tieto, v tomto strašnom svete, kde zatiaľ sa to vyvíja skorej horšie ako dobre. Dobre, skončíme dobrým. Bude to 60. Norsko? Tak skúsime, lebo nahovárajú ma porad, jak sa tí moji kamarádi. To číslo vyzerá dobre, takže 60 krát si zaloviť, tak to si myslím, aj tá cesta letecky sa mi práve, že sa mi páčilo, že prejdete cez celé Norsko, cez celé Nemecko, cez celé Dánsko, viete, takže máte také zážitky, ktoré sa nedajú z lietadla vidieť. Tak. Keď
Pán docent, prajem vám zážitkov ešte v živote. Nech máte tých úlovkov ešte veľa, či na pracovnom poli, profesijnom alebo ľudskom. Nech vás veci dokážu tešiť, tak ako verím, že vy ste svojim rozprávaním aj realitou potešili nás, že sú takíto ľudia, ktorí zanechali kusisko svojej práce, kusisko krásnych kníh. Ďakujem za váš čas a za to, že ste tu boli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých, ktorí to pozerajú. Pán docent spomínal knihy, ukazovali sme jeho publikácie. Na krst iného druhu knihy vás v tejto chvíli pozveme a potom zostaňte s nami, pretože ideme do castingovej agentúry a možno by ste neverili, že si v takej dobrej reklame môžete zahrať práve vy. Môj priateľ vrah, presne takto znie názov nového knižného titulu, ktorý čaká na svojho majiteľa. Teraz, keďže robím knižky, tak som si vravel, že by bolo fajn aj o knižnom biznise niečo napísať. Tak som si tak vytvoril také svoje alter ego, ktoré má úplne iné vlastnosti ako ja, takého toho klasického autora. Ale je to v podstate taký ten vzťah toho autora s vydavateľstvom, kedy to vydavateľstvo toho autora stále seká, vieš, toto sa predávať nebude, mal by si trošku inak písať, lebo predáva sa limonáda, keď je to sladké, predáva sa, čítajú ženy, nie muži, čiže mužom nepíš, píš ženám, ženy nad 35, to je maximum, čo pre teba, no, takéto veci. Čiže toto som sa tam snažil dostať. Ale naozaj ten autor je moje alter ego vymyslené, pretože ja nezaspávam, ja som povestný tým, že som odporný a všade presný. Nemám ani problémy nikdy ako so žiadnou vydavateľkou, takže je to vymyslená vec. Knihu napísal autor za veľmi krátky čas, je určená pre oddychové čítanie na pohodové večery. On je to taký ľahulinký románik, povedal by som, alebo teda taká väčšia novela, alebo menší románik, ktorý by sa tak jedným dychom mal čítať, je ľahký, mal by byť smiešný, alebo bol by som rád, keby sa ľudia teda aj usmiali popri tom. Sú tam aj také pocitové, vážnejšie veci, ale v podstate je ľahka napísaný a chcel by som, aby sa ľahko čítal, to znamená 1-2 večery vybavené do knižnice a čítať niečo iné. Krstnou mamou knihy sa stala slovenská moderátorka Iveta Malachovská, ktorá bez váhania prijala pozvanie na tento krst. Ja sa musím priznať, že sa mi dostalo tej cti, že ma Igor Adamec, môj dobrý dlhoročný priateľ, oslovil, aby som bola krstnou mamou jeho knižky. A priznám sa, že knižku až tak dobre ešte nepoznám, ale veľmi dobre poznám Igora Adamca. A tak som ani na minútu nezaváhala a veľmi sa z toho teším. A teším sa aj z toho, že je stále taký nesmierne kreatívny a že vlastne ešte nachádza v sebe takú silu a chuť sadnúť si, písať, premýšľať, dávať to tak nejak dokopy a potom potešiť nás, čitateľov. Za posledné roky vydal autor až 6 kníh. Teraz si plánuje troška oddychnúť, avšak už má premyslený príbeh ďalšej knižnej publikácie. Ona bola o televízii, tá predošla, a táto je o knihách. A ďalšia by som chcel, aby bola o politike. Ale ľudsky. Nie vyťahovať z politiky ako veci, ktoré sa stali. Toto mám vymyslené, mám vymyslený názov. Ale pauzu si určite dám, lebo ja som vydal 6 knižiek po sebe, v podstate v takom veľmi rýchlom slede, asi za 5 rokov. A mám pocit, že trošičku by som mal zabrzdiť. Aj aby som nabral trošičku nejakého materiálu, aby som trošku zážitku, aby som si nažil, ako sa vraví. Aj preto, že už sa cítim ako grafomán, tak budem teraz čítať viac ako písať. Toho uvádzania do života alebo krstenia tých kníh je určite v živote veľa, ale dôležité je, aby sa tak ako keby súznilo, že sa tí ľudia, ktorým krstíte alebo s ktorými krstíte, aby si boli blízki a mali si čo povedať. A ten dnešný deň je toho dôkazom, že som tu a teším sa z toho. Pre TVR Valeria Konevých. Ja sa veľmi teším našej ďalšej téme v dnešnom klube seniorov, pretože možno niekomu z vás splníme sen, alebo pozveme ho, aby si splnil ten svoj sen, ak ním bola umelecká cesta, alebo herectvo, alebo účinkovanie kdesi. Veríte, milí seniori, že stále túto možnosť máte, že aj keď ste v pokročilom veku, vždy sa dá nejakým spôsobom do tej reklamy alebo do účinkovania nejakého filmu dostať?
Máme tu možnosť, sú na to castingové agentúry a práve o tom sa porozprávame. Nebudem chodiť okolo horúcej kaše, keď poviem, že aj nejak si privyrobiť dáčo v seniorskom veku isto tiež viac než poteší. To už je ale naša ďalšia téma, takže ja v štúdiu srdečne vítam, že sa o tom porozprávame všetkom so Soňou Trubačovou, ktorá je castingovou režisérkou agentúry Charlie Brown. Vítajte u nás. A tento úsmev krásny, vy ste už ako keby sme vás točili, pani Lídia Šimiková, ktorá je seniorkou, dá sa povedať, aj keď mi to nepasuje k vám, dôchodkyňou, ale práve človekom, ktorý sa na takéto niečo dal a s tým spokojným úsmevom účinkoval. V reklamách budeme sa o tom samozrejme rozprávať, ale poďme na úvod zdôrazniť asi to, čo je úplne najdôležitejšie, že keď teraz si ten človek povie, že nevyzerám úplne dobre, mám vrásky, nie som vyslovene pekný, tí o mňa nebudú mať záujem. Soni. Je to presne opačne. Akože samozrejme, že aj pri filmoch, aj pri reklamách ešte stále sú niekedy niektoré typy, ktoré sa vyhľadávajú jednoducho uhladení, pekní ľudia. Do filmu hľadáme príťažlivú ženu alebo muža. Ale dnes tým, že telka už nie je nejakým takým tým nedosiahnuteľným ideálom, ale práve naopak, že sa snaží akoby priblížiť ľuďom, tak sa práve že hľadajú skôr ľudia, ktorí sú bežní, ktorí sú obyčajní, ktorí sú ako my. A prirodzení, áno, samozrejme, to je akože číslo 1. Tým, že aj pri filmoch vlastne sa snažíme, alebo teda filmy hrajú jednoducho reálne príbehy ľudí, tak musí to byť jednoducho uveriteľné, že tí ľudia sú obyčajní, že hráme tento príbeh toho človeka a že on vyzerá primerane k tomu. Takisto pri tých reklamách, že značky sa snažia priblížiť tým spotrebiteľom, preto chcú človeka, ako sme my, každého bežného spotrebiteľa, kupujúceho, alebo konzumujúceho, alebo kohokoľvek. Že to uveríme, že ten produkt naozaj používa, alebo že jednoducho je to autentické. Skôr, čo by som povedala, že takým trendom je to, že byť nie na prvý pohľad pekný, ale byť na prvý pohľad zaujímavý. Možno to je dnes vlastne niečo presne, že úplne iné, že niečo, čo tak na prvú si tam všimneme, či už to je, že veľký nos, dobre, alebo idem. behy, zarastené obočie, odstávajúce uši, nejaká asymetria, úplne čokoľvek. To, čo možno celý život z toho som mal komplexy, tak vy v niečo môžete využiť. Áno. Že sme vás našli. Nám to veľmi často stáva, že napríklad príde sa registrovať rodina a prídu registrovať napríklad dieťa a keď sa spýtame, či sa nechcú registrovať všetci, tak sú, že nie, ja nevyzerám na to, ja sa tam nehodím, ale ja napríklad vidím, že práve neviem, že mamina má brutálne modré oči a to vie byť jednoducho niekedy tá najdôležitejšia vec pri tom castingu, tak už ich potom hneď presviečame, že nech sa registruje ostatní. Že pokojne aj celé rodiny môžu prísť a keď sme pre seniorov zvlášť, tak nech zoberú aj tých svojich starých rodičov. Vy ste povedali, že je málo práve ľudí v seniorskom veku? Áno, je to veľký problém pre nás zohnať momentálne seniorov. Pritom je to taká vec, že podľa mňa veľmi zaujímavá pre nich a lákavá a myslím si, že skôr je len ťažké, kým dostať tú informáciu, aby prišli. Takže my sme veľmi otvorení a veľmi by sme boli radi, keby ich bolo viacej, lebo viete si, pani Lídia aj povie, že je to pomerne zaujímavá vec a že keď už sa do toho raz človek dostane, tak práve, že tí seniori pri tom radi zostávajú a už potom sú to takí tí dlhodobejší ľudia pre nás vždy. Určite bude zaujímavé zistiť, a to už by som dala slovo našej druhej hostke, pani Lidke, s dovolením, ak môžem takto osloviť, pretože mňa zaujímajú aj tie pohnútky, že čo človeka v istom veku len prosto určí to, že idem to vyskúšať. Či to je nejaký sen možno splnený, nesplnený z detstva, či ste mali nejaké takéto umelecké veci možno v hlave, že by ste chceli vyskúšať, alebo to bol nejaký spontánny nápad. Ako to bolo konkrétne u vás? No u mňa to bolo tak, že spontánny nápad to bol ale mojej dcery. Aha. Takže ona si povedala, že ideme sa prihlásiť, tak vlastne tam som sa zaregistrovala. Ale kedysi, veď aj ona to evidovala, že kedysi za mladých čias vlastne som sa pohybovala v umeleckom svete, keďže som spievala. A môj budúci manžel vlastne bol klavirista, takže som sa pohybovala či v kapelách, či sme natáčali televízie, rozhlas, nejaké nahrávky. Bola som na základe jedného programu v televízii Zlatá kamera sa to volalo. To bola taká súťaž a vlastne som tam súťažila, umiestnila som sa na 3. mieste. Prvá bola Jana Kocianová. Tak to ste mali inú konkurenciu a perfektne ste obstáli. No a vlastne na základe toho
tej súťaže vlastne ma uvidel šéf-dirigent Vojenského umeleckého súboru, no a prišiel ma lákať. Keďže ja som vlastne po škole, hneď som mala 19 rokov, som nastúpila do Ligno projektu, tak nerobila som tam ani pol roka a on prišiel a prehováral môjho šéfa, že ma musí pustiť na základe nejakého paragrafu. No a tak som sa vlastne ocitla už na profesionálnej scéne, tak odtedy tak vlastne. toto prostredie vám bolo úplne blízke, ale zasa rozšírilo sa ešte iným spôsobom o to kamera, klapka, stop a ideme. Áno. Tak ste pekne pred reláciou povedali, že tých ponúk ste nakoniec dostávali viac ako dcérka, čo zasa je práve o tom, že potrebujeme ľudí a potrebujeme aj ľudí v seniorskom veku. Ja by som teraz poprosila režiu, pretože chceme aj vedieť to, že čo od tých ľudí vlastne už v agentúre chcú. Nejakým spôsobom sa zasa musia prezentovať. Čiže trošička takého extroverta to v tom človeku asi potrebuje. No schválne poďte sa pozrieť, aká bola výborná pani Lídka. Zamilovaná, pobavená, smutná, sústredená, šťastná, neistá. Ale toto je sila. Hovorím, mám herecké skúsenosti, ale na vás nemám, pani Lídia, a to naozaj vám nelichotím, lebo veľa amatérov zvykne tak až moc dávať tie emócie najavo, prehrávať. A vy ste to robili úplne prirodzene, takže to je... Ja to neviem ohodnotiť, takže... Sú prirodzene ľudia takéto talenty, alebo teda pani Lídka predsa len je niečo extra? Pani Lídka je niečo extra, jednoznačne, ale veľmi záleží aj na tom, že asi na nás, že ako s tým človekom vlastne zvládame pracovať. Psychológovia ste troška však? Sme trošku aj psychológovia, lebo veľakrát ľudia prídu a sú presne najskôr takí stuhnutí, nevedia, že čo ako tak. Tam je veľmi dôležité proste nejaký príjemný rozhovor, najskôr ich nejako rozptýliť niečím a tak. A väčšinou ľudia, keď už sa tak akoby, že upokoja a tak a uvedomia si, že vlastne oni až tak veľmi nejde, tak potom to ide skvelé a vedia sa presne, že uvoľniť a vie to byť vlastne veľmi zábavné a veľmi príjemné celé. Poďme vlastne povedať celú tú registráciu a to, že akým spôsobom sa človek teda k vám môže dostať, či to aj finančne niečo obnáša. Ste tu za jednu castingovku, ale tie pravidlá sú, dá sa povedať, porovnateľne rovnaké. Takže ako na to, pani Lídia spomínala dobrý spôsob, deti, zoberte tých rodičov so sebou, pretože možno si naozaj dokážu aj privyrobiť a zažiť niečo zaujímavé na seniorské kolena, dá sa povedať. Ale pokojne môžu prísť aj sami seniori, hej? Áno, samozrejme. Vítaný je absolútne ktokoľvek. My sme otvorení úplne každému. V podstate ono tam akoby také dve fázy, že prvá je, že teda tá registrácia, čo v podstate teda prebieha u nás v agentúre. Vlastne človek príde, vypíšeme spolu taký krátky akoby dotazník, kde získame čo najviac informácií o ňom, úplne, že detaily proste miery, výšku. Odvážiť sa predtým, výška, váha. Áno, odmeriame vás, ale hlavne zistíme možno, že nejaké vaše skúsenosti, niečo, čo viete robiť iné ako iní ľudia, proste celkový taký profil, spravíme fotky. A to je celé. Jednoducho nič viac netreba v tomto bode riešiť. My to akoby závidíme v našej databáze, máme tam vaše potom fotografie a všetky tieto informácie. To sa dá samozrejme spraviť aj online, že už netreba chodiť k nám, čiže záleží, komu to ako vyhovuje. A potom vlastne tá druhá fáza je vlastne to, kedy už dostávate konkrétne ponuky na castingy. To vlastne väčšinou príde e-mail alebo SMS-ka človeku a vlastne môže sa on rozhodnúť, že či to chce alebo nechce. Že dôležité je povedať, toho sa častokrát ľudia boja, že to je záväzné, že teraz ja sa tu registrujem a musím sa všade zúčastniť alebo niečo, to je taký častý strach. To tak vôbec nie je, jednoducho vy sa registrujete a vždy sa môžete rozhodnúť, že či to chcete alebo nechcete vyskúšať. Keď potom dostanete tú konkrétnu ponuku, tak to funguje tak, že každá má nejaké konkrétne požiadavky, vždy potrebujeme aktuálne fotografie a potom sú to nejaké že video predstavenie a následne nejaké akoby, že zahrať väčšinou niečo, veľmi jednoduché. Ale... A to môže človek doma napríklad? No, a to som práve išla povedať, že ak to je niekomu komfortnejšie doma, má vás kto natočiť, tak dá sa to spraviť aj doma, my nám to pošlete a my si to potom spracujeme. Alebo ak niekto nemá tú možnosť, alebo veľakrát to ľuďom viacej vyhovuje, že presne, že my s ním pracujeme, že sa s ním dáme inštrukcie, že urobíme to celé u nás, tak ľudia potom hlavne teda v tom staršom veku chodia k nám do agentúry a točíme to vlastne spolu s nimi u nás. Takže dá sa akoby vyhovieť vlastne úplne všetkému, Pani čo ten Lídia, človek vám potrebuje. ktorý spôsob viac vyhovuje? Má vás kto kamerovať doma? Práve, že nie.
Raz ma kamerovala sestra, ale inak, že je to také problematické. Lebo tým, že som sama, zle sa to nahráva. Zažila som to raz a je to aj vtipné, no dieťa moje to sa tak prerehotalo s prepáčením, že takto hovorím, že mi až bolo nepríjemne a sú to zase situácie, kedy človek naozaj zo seba musí dostať tie herecké veci. Je to niekedy také, že také veľmi špecifické a presne, že doma to vie byť akože pre niekoho aj zábava, ale nikto sa nevie napríklad na to až tak sústrediť a že u nás má taký možno trošku profesionálnejší pocit z toho a že naozaj sa môže tak uvoľniť a zvládnuť to lepšie. Ale inak mne to bolo lepšie doma. Raz som to spravila na ten Šariš reklamu a tam vlastne to mi vyhovovalo a aj ma zobrali potom. Dobre, značky menovať nebudeme, ale môžeme povedať, že typ projektov, pre ktoré ste už teda hrali, neviem, či si ešte spomeniete na možno úplne prvú reklamu, vtedy človek bol asi taký najstrémovanejší, alebo možno mi pani Lídia povie, že som umelkyňa od jak živá a vôbec som trému nemala. Ono nie, no odjak živa nie, lebo keď prišli deti, vlastne už potom celý ten môj život som sa vôbec nevenovala ako nejak umeleckej dráhe. Ale čo sa týka tej prvej reklamy, ja si pamätám len to, že to bolo pre Poštovú banku, samozrejme cez agentúru, ale konkrétna postava, to si nepamätám. Ale potom prišli ďalšie, ktoré si teda pamätám. Posledná reklama, tá vlastne bola veľmi fajné, dobre sa to natáčalo. Dokáže si človek v tom popri tom strese, ktorý určite má, aj dať také, že aj mu je príjemne? Asi aj hej. Hej, no na tej poslednej reklame bolo veľmi príjemne, lebo sme to natáčali vlastne v prírode. Bolo to trošku náročnejšie, že to trvalo celý deň do noci, ale veľmi príjemne, lebo som sa tam stretla s príjemnými ľuďmi. No nehovoriac o tom, že vlastne v agentúre tam stretávam veľmi príjemných a fakt sa veľmi dobre pracuje. A toto je ďalší benefit, ktorý verím, že pre seniorov môže byť. Častokrát naozaj je to aj o samote, nemám už toľko priateľov, majú svoje rodiny. A toto je taký iný svet, kde hovorím, že nebudem chodiť možno k vám na kavičku každý deň, ale predsa len ak je nejaká príležitosť stretnúť iných ľudí, nových ľudí, rôzne vekové kategórie, generácie a toto dokáže byť obohatením práve o jednoznačne, akože ja som presne takto aj spoznala také dve pani, ktoré som raz oslovila na ulici, lebo sa mi strašne páčili, ako vyzerali. Áno, akože je to veľmi bežné, že to spravíme. A oni najskôr boli také veľmi nedôverčivé a stalo ma to veľa úsilia ich dostať na to natáčanie, ale nakoniec sa teda nechali presvedčiť. A oni potom po tej prvej skúsenosti boli tak nadšené, že hneď sa vlastne prišli aj zaregistrovať, ozývali sa mi samé a presne toto vraveli, že to bolo strašne príjemné, že zrazu to bolo niečo úplne iné, že jednoducho vyplnili ten čas, že ich to hrozne zaujímalo a vlastne odvtedy chodia aj vlastne na kompárs, aj na reklamy a stalo sa to vlastne také až hobby vlastne pre nich, že spravili si takú komunitu malú a poznajú tých ľudí a strašne ich to baví. Poďme ešte povedať, že čo sa najviac, o čo je najväčší záujem u nás. Už vieme, že o seniorov, tie vekové kategórie, teda môže to byť naozaj, že 0 až 99? 0 až milión. 0 až milión. A čo sa najviac robí? Asi reklamy u nás. Ťažko povedať. Akože točia sa u nás aj filmy, aj slovenské, aj zahraničné. Tam sa vlastne väčšinou z takýchto castingových agentúr využívajú skôr ľudia na kompárs. A zároveň sa teda aj nejaké televízne relácie, čo je v podstate tiež kompárs, kde teda ľudia chodia skôr tlieskať. To sú tie tlieskačky obľúbené? Tie klasické tlieskačky, áno. A tie sú také, že vlastne síce tam ľudia zarobia možno trošku menej peňazí, ale zase chodia tam často, takže vlastne pre nich to je taká akože pravidelná aktivita. Ale tie reklamy sú také najfrekventovanejšie, že akože väčšina našich projektov vlastne aj väčšina akože castingoviek vlastne sú toto. Soni, vy ste to spomenuli, ale dobrá vec, pretože treba podať umenie, ale také, aké pani Lídia, aj za peniažky. A povedzme si úprimne naozaj, myslím si, že každého jedného seniora nejaké takéto privyrobenie si poteší. V tých reklamách sa dá aj celkom slušne zarobiť. Samozrejme, asi je to zasa odstupňované od toho, že aká je to postava. Áno, ono to veľmi akože záleží, že pri tých reklamách to záleží na tom, že kde všade sa vysiela, možno, že aj ako dlho, ale presne, že či tam hrá teda človek hlavnú postavu, nejakú vedľajšiu, či sa to natáča 1-2 dní, že je to veľmi akoby rôzne. Ale áno, toto je také, že menej orientačne nech si vieme predstaviť len taký jeden natáčací deň napríklad.
že koľko by ten človek vedel zarobiť. Ja by som povedala, že tak od 300, 400 do 2000 eur možno. Je to veľmi rôzne. Akože naozaj, že veľa kritérií tam je, ktoré tam treba zohľadňovať. No a potom, ale toto sú také skôr, že jednorazové veci, alebo nedieje sa to akoby, že veľmi často, respektíve akože nevyberú vás teraz 4-krát do mesiaca niečo asi točiť. Ale potom sú veľmi fajn presne, že aj pre ľudí, ktorí možno, že nie sú herecky tak zdatní, alebo ktorí presne, že potrebujú viac tú socializáciu, tak pre nich sú napríklad super podľa mňa tie komparzy, že jednoducho tam presne, že sa poznajú vzájomne, chodia tam celkom často, aj pri filmoch, aj pri tých tlieskačkách, že vlastne oni tam už majú také tie vlastné No ja som zažila aj ľudí. U vás, bol taký nábor na čosi a bolo tam postava dôchodcov a tam sa ich 10 stretlo a ty si čo robil posledne minule a ty toto, že je to naozaj taká tiež komunita, ktoré môže to byť veľmi príjemné. Pani Lidka, máte tam nejaké parťačky? V podstate nie, lebo keď sme natáčali, tak vlastne tam ste sme natáčali. Hej? Ale z týchto mladých možno napríklad, alebo partia, ktorá sa vytvorí pri natáčaní, ale určite, ako ste povedali. Hej, no samozrejme. A hovorím, ja sa rada vraciam do agentúry, lebo tam okolo sú tie mladé dievčatá, chlapci a fakt sú strašne milí. To zasa pre seniorov je aj také, že človek pri vás troška omladne, príde na iné myšlienky, dostane sa do takéhoto sveta. Čo sme ešte nepovedali, že či môžu starí ľudia, už majú aj rôzne možno obmedzenia, problémy, zdravotné záležitosti, či toto môže ich to odradiť? A či beriete aj možno takých s nejakým, či už handicapom, alebo zdravotným znevýhodnením? Jasné. Akože určite áno, máme dokonca vyslovene, že viacero ľudí so zdravotným znevýhodnením u nás v databáze. A aj akože rôzne zdravotné problémy nemusia byť problém, ak človek je schopný minimálne pár hodín niekde vydržať a niečo akoby zo seba dostať. Hej, že možno, že pri tých presne, že komparzných je to také, že tam človek môže byť na tom, nazvime to, že horšie, alebo teda jednoducho, že môže mať nejaké znevýhodnenie pri tých reklamách, to môže byť trošku náročnejšie, ale dôležité je minimálne teda tých pár hodín byť schopný jednoducho niekde byť a plniť niečo, čo vám niekto povie, hej. Ale mala som napríklad už natáčanie, kde som mala pani, ktorá jednoducho bola na takom tom elektrickom vozítku a s tým nám tam točila a bolo to skvelé a veľmi si to ona aj užila a my sme ju presne ju potrebovali, takže záleží. Ale čiže vyskúšať treba. Treba to určite vždy vyskúšať a zhodnotiť si potom na základe tých konkrétnych parametrov, že či tento konkrétny projekt je pre mňa. Keď sme hovorili o tom, že rôzne typy a že teda ľudia sa nemajú hanbiť a báť aj s nejakým takým fyzickým znevýhodnením alebo niečím, že teda nos, uši, neviem čo. Asi ste potrebovali teda aj takých ľudí, že možno spomenúť, že či to bolo jednoduché, či mali záujem, či sa za to hanbili, alebo práve to dokázali predať a ako to bolo. A možno mňa bude zaujímať, že akým typom pre režisérov je pani Lídia. Ako dáma. Presne, ako sme sa aj rozprávali predtým, že mestská babička by sme ju nazvali. Kultivovaná, pestovaná. Kultivovaná a pestovaná s zafarbenými vlasmi. To je tiež napríklad také, že podľa toho vlastne rozdeľujeme častokrát tých seniorov, že či teda... Nie, opäť pani Lidu vidíme aj v akcii. Áno. Že či máme napríklad šedivé vlasy, alebo teda farbené, čiže pani Lidia by bola mestská upravená babička, nie nejaká typická schematická. A čo sa týka ľudí s nejakými špecifickými akoby vecami na sebe, tak väčšinou, keď už takýto človek je ochotný akoby u nás zaregistrovať, tak už je s tým OK on, alebo lebo to nemusí byť, že ten človek je škaredý, len to je niečo proste špecifické. Takže väčšinou to dokáže aj predať. Áno, a my hlavne to tak akoby, že tým, že my prejavíme ten záujem, tak ľudia vlastne väčšinou pochopia, že vlastne to môže byť super a aj sa zo seba lepšie cítia, že vlastne o také niečo je práve záujem na nich. Hej. Poďme ešte povedať jednu vec, možno niektorých ľudí by odradilo, že sa im rozpráva, veď to sú také extrovertky do sveta, jaha, poďme vyskúšať. A myslím si, že to nemusí byť úplne o tom, že aj človek, ktorý je vnútri sám so sebou a možno introvertnejšie, možno melancholickejšieho nastavenia povahy, má u vás miesto. Jednoznačne. Akože treba vždy sa zaregistrovať. Ja si myslím, že ani pani Lidia není úplne na prvú extrovert a presne, že ale napriek tomu hrala vo veľa reklamách a mala úspech. A v prvom rade by som teda povedala, že v tých komparzoch tam to je v podstate úplne jedno, pretože tam človek není akoby na tej hlavnej kamere, jednoducho je tam v dáve, čiže je to veľmi príjemné. Napríklad ja som introvert a to pre mňa bola príjemná vec skôr absolvovať.
Ale čo sa týka akoby toho bežného, teda natáčania reklam napríklad, tak tam je to vyslovene o tej spolupráci, o tom, že človek akoby určite je dôležité sa vedieť uvoľniť a nebyť úplný introvert, taký ten, ktorý proste nedá slovo zasa za seba. Nedá seba slovo. Ale na tých natáčaniach je to vždy veľmi príjemné. Treba si uvedomiť, že vlastne väčšinou sú tam ľudia kvôli vám, lebo veď vy tam idete hrať, takže proste od vás chce, aby vám bolo príjemne a všetko. A zase tam tie požiadavky nie sú nejaké šialené a väčšinou to je pomerne jednoduché tá akcia, ktorá sa od vás chce. Takže dôležité je proste vedieť sa iba uvoľniť. Oni sú vždy tam veľmi príjemní a jednoducho dajú vám ten pocit, že vám to ide super, takže vôbec to nie je problém. Pani Lidka prikyvuje, no ani sa nepýtam, že či sa budete púšťať do ďalších vecí, ak príde ponuka, tak samozrejme aj ďalej. Určite, lebo fakt je to pre toho seniora a naviac ja, keď som sama doma, hej, takže pre mňa to je také aktivity ozaj sprúžia a takú náladu dobrú prinesú, takže určite, hej, aj to odporúčam ozaj. Ak niektorí sú takí skleslí a tak, ale to tak nabudí veľmi. Človek pookreje. Hej. A to si myslím je vec, ktorá je u seniorov mimoriadne dôležitá. Ja si dovolím až povedať, že nejakým spôsobom dokáže predĺžiť kvalitu života. Ano. A to, že sa nám tu funguje lepšie, veselšie a ešte s chuťou do života. Ano. Ďakujem, dámy, veľmi pekne, že ste tu boli. A možno aj vďaka vám a tomuto televíznemu náboru sa budeme vídať so zaujímavými tvárami, či už v reklamách, filmoch, alebo aj na tlieskačky. Ja vám pokojne takto tlieskam, lebo myslím si, že ide o zaujímavú aktivitu, ktorá seniorom naozaj dokáže ten život spríjemniť a zlepšiť. Ďakujem, že ste tu boli. Ďakujeme pekne. O umení hovoríme, tak na kus ďalšieho vás pozveme. Nedávno sa konal veľmi zaujímavý koncert. Ak ste pamätníci, tak české mená si určite budete pamätať a týchto majstrov umelcov si nájdete. Možno ste tam aj boli sme tam aj my s kamerou. Jedného dňa sa rozhodli vystúpiť pred slovenským publikom. Toto želanie sa im aj splnilo. Čo vám napadlo urobiť práve takýto koncert tuto v Bratislave? No víte co, já jsem na rodinných vystoupeních mojí přítelkyně zaspíval pár věcí a pak jsem si řekl, Ježiš, teď možná by bylo lepší tady udělat něco většího. A ne zas moc velkýho, protože už mě neznají po 40 letech, tak uděláme něco menšího a líbil se mi tenhle sálek tady. Jsem tady s Majerem, který mě pozval a musím říct hned úvodem, že s tím Mirkem jsem hrál v Mephistu. V Big Beatově skupině Mephisto, velice slavná v určité době a my jsme opravdu velcí přátelé, ale skutečně máme se rádi. Dokonce vám musím říct, že se máme víc rádi než s Gotem. Na koncert pricestovala aj kanadská spevačka, ktorá počas svojej spevackej kariéry ešte nikdy na Slovensku nevystupovala. Je to pre mňa prvýkrát, čo som v Európe. Keď koncertujem mimo Kanady, tak idem niekde na juh, kde je teplo, ale veľmi sa mi tu aj napriek tomu páči. Je tu pekná architektúra, mesta a pozitívny štýl života. Každý z interpretov si pripravil to najlepšie zo svojho repertoáru. Rozličnými žánrami sa navzájom doplňali. My děláme každý úplně parametrárně jiný repertoár. On hraje hospůdku a já hraju svoje písničky, což je úplně... A je to dobrý pro program, aby to nebylo všecko na jedno brdo. Áno, lebo sa tým pádom aj doplňate. Áno. Doufám, že si pamatujou, jako třeba Malý přítel z města N a U Kokořína s Asebou a Hospůdko známa. Budem spievať pesničky od umelcov, ktorí ma v mojej speváckej kariére ovplyvnili a vzhliadala som k ním, čiže to budú pesničky od nich. Na tento koncert sa veľmi tešili, rovnako ako aj na divákov. Pred každým koncertom som vždy nervózna, ale zároveň sa naň teším. Takisto sa teším aj na divákov, aj na to, že môžem spolupracovať s výbornými hudobníkmi. Já si pamatuju, že z Česka, kde jsem se narodil, a když jsme jeli na Slovensko, tady jsou daleko vřelejší lidi, bezvadný obecenstvo a vždycky to bylo prima. Vždycky Češi se těšili na to jet na turné na Slovensku. Pre TVR Valeria Konevých.
A to sa dobre počúva. Ja verím, že Slováci sa vedia tešiť aj z nádielky len tak, ak sa nám ozvete mailom, tak k dispozície toto CDčko a knižky ako Horúce objatie alebo Najjasnejší súmrak. Nech niekoho potešia. Ak sme vás potešili z dnešného vydania Klubu seniorov, tak samozrejme my sme veľmi radi, pretože chceme vám ponúknuť to najlepšie, aby sme vás naozaj presvedčili, že stále je o čom a každý vek má svoje čaro. Sofokles kedysi povedal, že nikto nemiluje život tak, ako starý človek. Ja viem, nie vždy, keď omína a bolí, je to pravda, ale myslím si, že stále sa ešte dokážete tešiť z toho života a preto je aj Klub seniorov a preto vám vitálnych a aktívnych seniorov ponúkame a ponúkneme aj o 2 týždne. Ja sa na vás naozaj teším o tie 2 týždne, zostaňte zdraví, ak zdravíčko dovolí vitálny a ak vitalita dovolí, tak aktívny akýmkoľvek spôsobom sa vám páči. Majte sa pekne. Dovidenia.